Takže čaute ľudia, môj meno je Kerry Chatin. A dneska si idem zahrať Roblox v Brookhavene. Schôlku. A privítáme tu nezvaného hostia. No. Privítáme tu nezvaného hostia, to je Huberta. Čaute ľudia. Úplne nám tu šepkal, keby ste boli nenápadní, že vy vôbec nič nepočujete. No, takže... Budeme si hrať schôlku v Brookhavene ako v hoteli. Ty kde si, ty gonana? Toto som samozrejme ja, môžete si ma pridať. Kde si ty gon? Ja nie som gon. Si No tak, gon. napájaj sa na mňa, bude to zaujímavá schôlka v hoteli. Budeme tu... To som ja zelenia. Nemôžeme tu robiť žiadne skryté miesta, ani žiadne kriky a také. To je na tom najhoršie, že ja som skrytých mi šampión. Nie, vlastne my sme v tomto. No však my sme v tomto. No takže čau, ja som boháč. Dobre, tak ja som boháč číslo 2. Dobre, odviezem ťa autom. Nie, počkaj. Ja som VIP. Toto je Čo lepšie. máš auto? Počkaj. Toto je lepšie. Sadni si dozadu. Limuzína. Tak poď. Pre teba. Ja väčšinou, keď vidím taký dom v Brookhavene, tak Robuxov. o chvíľku si vyrábam privát server aj v Brookhavene, takže budete sa môcť napojiť na môj privát server aj v Ja ho Brookhavene. ešte nemám kúpený. Ja, ale plánujem si ho kúpiť. Reklama je shut up. Videl si? No to je jedno. Vidíte? Shut up. No ideme na to. A kto im dal? No, asi tak majú. Môžeš už vystupovať. No. Alebo Takže budeme sa schovať. To je ohub. Ježiši Kriste. Ty si... Dám tu A môžeme sa schovávať vo vode? Ne, to nebude možné nájsť. Ani vo vode. To je ako krik. No, môžeme sa schovať v dome alebo tu. Že preňho, keď on ide do kriku, to je preňho voda. On sa tam aj kúpe. Ne. No, tak kto počíta prvý? Jasné, že ty, keď je to tvoj dom. Čo? Mám ti dať ban? Mám ti dať ban? Je to tvoj dom. Je to tu nový update, že nevieš už nedať ban Vy naspäť. tak asi nebudete. Takže, Vy budete len doma. 2. Chceš? Tak ty píkaš. Nerob. Tak dobre, tak Ale... počítam. Raz, Počítaš? 2, Odamkni dom. 5, Odomkni. dobre, Ja som ešte raz zistil, že sme na normálnom serveri. 7, 8, počítam do 20. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Počkaj. Musím si dať preč krídla, dobre, aby mi nebolo vidno krídla. Ja mám krídlo. No ale to vyzerá hrozne. Dobre, môžem? Počkaj. Ja si dám ban už. To je dobrý prebuk, ľudia. Že to je dobrý prebuk, môžeš. Veľmi dobrý prebuk. No, tak Čo si z toho? pýtam prvú nápovedu a to je slovná. A to je aká? Nemôžeš vidieť. V akej miestnosti si? Ako som na dolnom poschodí. A to je miestnosť. Asi ako v spálni alebo tak. Ako v tej, neviem, v tejto kúpeľne. Tu? Oj. Sú bez prebugov. Toto je taká biela stena. Tak počkaj, zoberieme spacák. Tu dá čo je? Čo? Nie, tu dá čo? Ja to, kúkaj! Tu je taká skrytá miestnosť. Kúkaj. Ja som... Aha, wow. Objavil dosť veľkú. To som nevedel. Ježiši, ja sa raz tady nemôžem dostať. Dobre. Tu? No tak dobre. Tak priznám sa, že trošičku som ti klamal. Si v tejto kúpeľni. No vôbec. Tak kde si? Kam to sa nepočítajú? To je plus ešte jedna slovná napoveda, tak? Áno, to sa nepočíta, lebo som ti trošičku klaval a fadušici to vedia. Čo?
Ja sa kúpnem na to video a... Dobre. Počkaj, však ty si môžeš, Ježiši Kriste. Čo? Ja som zistil až teraz, že si máš pozrieť to video. Ja som tak trošičičku vo vode, aj keď nie som vo vode. Čo? Ale toto je vo vode, pozri, toto je vo vode. Toto je vo vode. Takto máš smolu, Čapíku. Ale vieš, že si nepovedal, že sa nemôžeme premiesňovať? Jak? Nepovedal si to, takže sa môžem hocikedy premiesňovať. Okay. Ste videli toto? Ja to nedovolím. Pozri sa. No počkaj, za chvíľu. Aha, kúkaj. Pozeraj. Ja to nevidím. Pozeraj. Aha. Super, no. Dobrá. No ľudia, máme tu taký suprový jump. Ľudia, ale nič je tu. Kamo, Trošičku. jak sa tam prebugáva, pomôžeš mi? Nechal si Počkaj, tam nesmieš spať? ma vidieť. Vieš ma vidieť. Tak. Počkaj. Musím si zistiť, že kde si presne. Ukáž mi ukazovaciu na povedu, ja to zdávam. Ako ukazovaciu ešte mi tak nastav, aby ako proste, aby Aby si to nevedel. aby som to trošku vedel. Počkaj, tak Není to nič nebudem vedieť. Tak. Počkaj. Môžem sa premiesňovať. Tu je voda. Ale ešte... Áno, dá tú slovnú napovedu, lebo som ju nevyužil. Aká je tá slovná napoveda, že kde si vonku alebo vnútri? Vnútri. Asi v akom poschodí? Na prízemí. Ale môžeme sa premiesňovať. A keď sa premiesníme, tak máš ďalšiu napovedu. Áno. Mi povedz, keď sa premiesníš. Keď uvidím toto video, tak hodím ovládať ostro. Škoda, že vypadne. Zapálil sa v tvojom hraku. Čo? Lebo ja sa i tu pokúšam to zapáliť. A čo keď to zapáliš? To mi nič nespraví. Čo? Čo to mi nič nespraví? Sám. No už ukazuje, že horíš. Vieš, kedy sa premiesňujem? Tu musíš už výsť. Povedz. Mám ťa! Premiesňujem sa, som chcel povedať. Vidím ťa! Fuj, To si jak je bol. Fuj to čuj. Kde si? Som sa vypálil. Slovná napoveda. Fuj, však to je ucho. Či ucho. Pozri. Slovnú napovedu chceš? Hej. Tak pozri. O to je ukazovacie. Oj. Ja viem, ale som ti dal ukazovaciu. Ja zdrhám. Zase sa premiesňujem. No jasné. A tam všetko nahádeš. Ja som tu teraz všetko vypol. Sa to vypína. Ja sa snažím. Dobre, premiesňujem sa. No a ukáž mi ukazovaciu napovedu. No, však tu som. No pozri. Som sa nestihol skryť. Mám ťa! Nie, ja to nesom. Ja Myslíš? neviem, koho myslíš. A to bol iný typek, kamo. Čo? Sa nám búpol. Niekto iný sa nám tu búpol. Ale nám je to jedno, my tu hráme. A jak vyzeral? Skakal tu na streche! Mám ťa! Nie, to nesom ja. Si ma máte! Kúlna hlieška! A kde si? A tu. Ja to nesom. Mám ťa! Á, dobre. Chytil som ťa. Nechceš si pozrieť toto video. Ja si to pozriem. A budeš ma hejtiť. No tak ti zruším a ty oddaj. Hej! Čo? Si môj hejter. Zabudol som povedať, že hráme s hejterom. Dobre, to je. Hráme s hejterom! Ne, tak poď! Ideme ďalej. Ale Teraz máte to aj na nás Ja sa video. schovávam. No dobre, ty sa schovávaš a ja počítam. Dobre, ale počítaj vážne aj zatvor oči. Koľko? Dobre, do 30.
1, 2, 3, 4, 5. Ty prestaň kúkať. 13, 14. Ja to nestihnem. Ne! Ty na čo počítaš? 30, dneska je schovaný, už idem. No takže sa teleportnem pred náš dom. Tak, aby to nebolo veľmi podozrivé. A idem tam so skateboardom. A prišiel ti tu nejaký typek z limuzínu. Aha, nie, ty máš zapnuté svetlo. Ty si v limuzíne? Nie. Neviem sa kúknem do ulica. Ja nesom v limuzíne. Takže... Dobre, nie si tam. Ale vo vode sa nemôžeme schovávať. Hej, vo vode sa nemôže. Chytili sprejera. Ja som tam, ináč ja na tom mieste, kde si sa ty prebúgol, som ja bol, kde som išiel preč, vieš, to je to. Hej, tu sa mi nejaký spacáčik objavil. To si tým dal. Počkaj, aký spacáčik? No mi tu objavil nejaký spacák, tu taký zelený. Nič nedávam. Aha, dobre. A nechceš dáku už na povedu? Dobre, chcem. V akej miestnosti sa nachádzaš? To je ako nechcem. Ako v miestnosti, alebo ako v poschodí? V miestnosti. V miestnosti? Mhm. Tak ja ti jedine poviem. No ja ti poviem, že som v dolnom poschodí a som niekde vonku. Nemôžeš byť v dolnom poschodí. Spýtam sa ťa, vidíš ma? Počkaj. Si zelený však. Nie si pri takých krikov. Nie som zelený, ja som zlatý. Aha, vidím ťa. Ďakujem. Ale nebej mi ostro. Lebo si za to... Nebudem hovoriť, kde či nebolo. Ja viem, za čím som. Za domom. Dobre, chcem slovnú napovedu. Slovnú, už si už hovoril. Či ukazovaciu? Dobre. Jasné. Ale lepšiu! Dobre. Lepšiu daj. Dobre. Ty si za telkou. Povedz mi, kedy sa premiesňuješ, lebo viem, že si tu niekde. Ja všade klikám. No dobre. Vidím ťa. Kde? Však tu si. To nie som ja. To si ty. Ešte raz. Ukazovateľ. Jak? Počkaj, ale to není fér. Nevidel som. To nie je fér, keď. To není fér. Prečo to je fér? Prečo? A počkaj, ja hľadám čierne veci. Oh my god, oh my god. Som sa premiestnil práve. No tak mi ukáž na povedu. Ako ukazovaciu? Ja som zistil, že si... Kde? No toto je ukazovacia na poveda. Dobre. Tak to som veľmi veľa nezistil. Akurát som zistil, že si podal to. Ja som bol tam v kolese. To bola tá napoveda, jak tam bolo to koleso a tak zadok limuzíny. No, takže si sa premiesnil? Tak, No tak ukáž mi ďalšiu napovedu. Jak? Ako ukazovaciu.
ukazovaciu. OK, tak to teraz neviem. No ukáž to. No, poď. Tak. Počkaj. Né. To sú podlahy. Počujem, že sa skáčeš. Toto má... Ježiš. Ja ťa viem! Ty autičko. Jak? Však tu si čierny panák. Ne, ja som omylom vyskočil. Mám ťa. Som omylom vyskočil. A ty si vieš zmenšiť na minimum. Som tak malý. No tá, to sa mi nevydarilo, keby som omylom neskočil, tak... Počítaš. Ale to som si nebudem. Ale môžem sa prezmieť. Áno, môžem. Aj ty si zmenil. Tak dobre. Tak tu budem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, A do koľko počítaš? do 30, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Si? Dobre. Idem sa pozrieť, ja sa môžem pozerať, ne? Čo si sa do svetov? Moja slovná napoveda si niekde vonku. Prečo si Počkaj, mi sa vypol tablet, ja nemám na biku. Tak čaute. Nepočkaj, nie. Dobre, tak čakáme. Ej, skoro vypadol. Počkaj, mamke to nehovor, ale práve porušil som dým. Aké? Nezavolám ju. Tak ľudia, teraz tu bude tajná akcia. Áno, bude. Ale potom natočíme reálne schovky, Tebe nebojte. sa to dá napísať? Čo? Toto. Neviem, napísať white. Mne to nejde napísať. Aha, to nejde. Dobre, tak dáme to. A vieš, mne to nejde napísať vôbec. Vôbec mi to nejde napísať. Dobre, tak ľudia, som sa na chvíľku odpojil. A o chvíľku budeme natáčať reálne schovky. Ale ty teraz boli reálne schovky. Dobre, tak natočíme si reálne schovky. Ako? Ako myslím, že reálne si natočíme. Ako realite? V realite. A ty budeš odhalený. Ja nie som hlený, ale spravíme to tak, že budeme sa snažiť nenatáčať svoje hlavy. Ja môžem byť odhalený. Chcem byť slavný. Dobre, tak ty budeš odhalený a nie. Dobre? Ľudia, budem odhalený, tešte sa. Je to môj hejter! Ty môj hejter. Tak si vravel, že si hejter. Ty klamár. Hovor si, že Hejter. ty si... Ruším ti odber. Ani nemáš YouTube kanál, no ani sa nečudujem, lebo si môj hejter. Ja mám reálne hejter. môžeme ísť na to, či? Dobre, tak ideme pokračovať, ale neviem ako. Čaute toto videjko a hneď teraz vidie nové. Čaute. Pozdrav sa. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čaute. A teraz jak Čaute. ako vydáš to? Čau.